Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimírová a Kamil Danko ako obyvatelia Žarnovice a mesto Žarnovica. V tom poslednom bode. Ale na úvod, aby som teda vám nechal na pripomienkovanie návrh programu dnešného rokovania, poprosím vás, máte niekto k programu dnešného rokovania buď teda doplniť alebo pozmeniť? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu programu rokovania tak, ako vám bol doručený v materiáloch na dnešnom zastupiteľstve. Poprosím vás, hlasujeme návrhu programu rokovania dnešného zasadnutia. Hlasujeme. Dobre, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže budeme zároveň pokračovať už v bode číslo 1, ktorý je schválený ako otvorenie, schválenie programu a schválenie aj jednotlivých komisí pracovných. Takže navrhujem, aby na dnešnom zastupiteľstve návrhová komisia pracovala v zložení pán poslanec Bálko, pani poslankyňa Richterová a pán poslanec Černák, s tým, že predseda by bol ako prvý čítaný. Poprosím vás, máte niekto k tejto návrhovej komisie, respektíve k jej zloženiu, jednotlivým členom, dotazy, pripomienky alebo iné návrhy? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o zložení návrhovej komisie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ďalšiemu bodu a to je zloženie, respektíve odhlasovanie zloženia mandátovej komisie. Navrhujem, aby mandátová komisia pracovala v zložení pani viceprimátorka ako predsednička komisie, inžinierka Kazimírová, pán magister Bálo a pán Štefanča ako členovia komisie. Poprosím, máte niekto iný návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o zložení mandátovej komisie. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na úvod prvého bodu vás informujem, že z 13 poslancov sú neprítomní dvaja, s tým, že títo sa riadne ospravedlnili z neprítomnosti na dnešnom rokovaní, takže dnes zastupiteľstvo je uznačne schopné aj podľa rokovacieho poriadku treba v tom režime, kde musí byť dodržaná nejednoduchá nadpolovičná väčšina. Takže sme uznačne schopní. Na záver tohto prvého bodu opýtam sa pani poslankyni Bávorovej ako overovateľkej zápisnice z ostatného rokovania, či bola zápisnica podpísaná bez výhrad. Áno, zápisnica z minulého rokovania bola podpísaná bez výhrad. Ďakujem pekne. Tak a už sme vlastne v bode číslo 2 a to je kontrola plnenia uznesenia. Nech sa páči, pani prednostka. Nesplnené uznesenia, ktoré by boli, mali stanovený termín splnenia, nemáme. Čiže všetky termínované sú splnené. Ďakujem pekne. K tomuto bodu otváram rozprávu. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, prejdeme k ďalšiemu bodu. A ďalší bod sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Takže, pardon, ešte na záver k tým formálnym otázkam sa vrátim za zapisovateľku na dnešnom rokovaní, určujem slečnú Veroniku Adamcovú a za overovateľku zápisnice pani poslankyňu Vavrovú. To je všetko, prejdeme teda už k avizovanému bodu číslo 3 a bod číslo 3 začneme tak, ako máme v materiáloch.
to sú prevody nehnuteľnosti a nakoniec majetko mesta. Po 3.1. schválenie záujmu o vykonanie projektu pozemkových úprav na území mesta. Myslím si, že toto uznesenie bolo prejednané aj vo vecnej príslušných komisiách. Pán predseda. V podstate sa jednalo o nejaký zámer alebo záujem zo strany mesta vysporiadať tieto pozemkové záležitosti a je potrebné, aby pre ten okresný úrad bolo prijaté uznesenie zo strany mestského zastupiteľstva. Dobre, v poriadku. Pani vedúca, pani inžinierka Zahorcová, vy ste ako predkladateľka materiálu, ale vzhľadom na to, že ten materiál je veľmi, veľmi jednoduchý, chcete požiadať o slovo uvedenie tohto materiálu? Ja by som iba to povedala, že vlastne k tejto žiadosti, ktorú mesto podalo na vykonanie tých pozemkových úprav, je potrebné doložiť záujem mesta, a to tým, že poslanci budú s týmto súhlasiť, takže ide o schválenie alebo ako poslanecké schválenie. Tak. Ďakujem veľmi pekne. Ja na záver k uvedení tohto materiálu poviem, že prečo, pretože skutočne tieto pozemkové úpravy by mali byť záverom registrie, evidencie obnovy vlastníkov a vlastníctva, ktoré prebiehali v minulých obdobiach. Tieto sú už ukončené v našom katastrálnom území. A posledný krok by mal byť tieto pozemkové úpravy. To znamená, že my skutočne tam, kde po tých dlhých rokoch, keď tie vlastníctva boli veľmi komplikované a dnes teda sa navráca ten inštitút vlastníctva ako ten primárny aj v súlade s našou ústavou a po uplatnení si všetkých reštitučných nárokov osobami, na ktorých sa sťahoval reštitučný zákon, došlo zmene znovu vlastníckych sťahov a samozrejme tieto pozemkové úpravy mali doceliť to, aby tie zmeny, ktoré v minulosti sa stali a dnes neodpovedajú nejakým reálnym potrebám, tak aby skutočne sa to dotiahlo do konca, chcem s tým povedať, že napríklad mesto spravuje alebo udržiava prístupové komunikácie k nehnuteľnostiam, ktoré nie sú vo vlastníctve mesta a veľmi ťažko do tých nehnuteľností sa dá investovať, nakoľko nie sme vlastníci, respektíve sú tam neznámi vlastníci, alebo Slovenský pozemkový fond zastupuje takýchto neznámych vlastníkov. Pozemkové úpravy by mali dosiahnuť to, že jednoducho mesto by potom v prípade takéto potreby, aj pri tých neznámych, alebo v prípade nejakých, ktorí ešte nemajú uplatnený nárok v rámci reštitúcií od Slovenskej republiky, tak že by im bol poskytnutý takýto majetok, ale už zo strany majetku mesta a zámenou by sa zaoberal štát v zastúpení Slovenského pozemkového fondu. To znamená, že aj mesto, ako samotné, nie len naši obyvatelia, určite budú čakať na to, aby prebehli pozemkové úpravy. Kto ste už s tým mali dočinenia, alebo jednoducho ste sa zúčastňovali, či už ako vlastníci nehnuteľnosti, veľmi dobre viete, že tieto pozemkové úpravy veľmi dobre vedia vysporiadať akékoľvek nároky tých dedičov, reštituentov a podobne. Hej? To znamená, že tak, aby mohli zmysluplne tú nehnuteľnosť využívať, my, aby sme ako mesto mohli spravovať všetky také nehnuteľnosti, ktoré by slúžili na prospech celej verejnosti, to znamená prístupové komunikácie, verejné priestranstva. Mnohokrát tu bolo veľmi dobre vie aj pani poslankyňa z Lukavice nadnášala ten priestor, ktorý je hneď za tým Lukavickým mostom. Stále to je v správe Slovenského pozemkového fondu, respektíve nekonštituovaných urbárskych spoločností. My keby sme v prípade konštituovania vedeli poskytnúť náhradné nehnuteľnosti, vieme my sa k tomu dostať, tomu priestoru a veľmi dobre ho využiť pre verejnosť, čo sa týka, neviem, ľudí, ktorí tam bývajú, alebo možno ľudí, ktorí to používajú ako na nejaké rekreačné vychádzky, posedenia a pobyt v prírode. Takže toto je vlastne zmyslom tých pozemkových úprav a preto my musíme deklarovať alebo doložiť správnemu orgánu takýmto uznesením, že by sme veľmi radi boli zaradení
do toho poradia, ktoré potom stanovuje, kedy bude táto realizácia pozemkových úprav spustená aj v našom katastrálnom území. Hovorím, skutočne potom by sme sa mohli vrátiť a úplne elegantne, definitívne vyriešiť tie rôzne žiadosti, ja neviem, čo sa týka prístupovej cesty k zahradkárskej osade a podobne, čo boli x-krát predmetom rokovania na tomto zastupiteľstve v tých okrajových častiach alebo mestských častiach, kde je komplikovaný prístup vlastníkov k nehnuteľnostiam, či to už je na Reviskom pozámči, či to je v Žarnovickej hute, či to je na Lukavici. Všadiaľ sa my, ako aj mesto dotýka, teda všadiaľ sa stretávame s tými požiadavkami, ktoré nevieme ináč riešiť momentálne, pokiaľ teda nevieme preukázať vlastníctvo mesta a samozrejme do toho aj investovať, či už prevádzkové nejaké investície, alebo teda aj investičného charakteru. Takže to je všetko z mojej strany, čo sa týka pozemkových úprav, tak nechám ešte teda priestor vám, nech sa páči, vyjadrite sa, otváram k tomuto bodu, respektíve tejto žiadosti úpravu alebo k tomuto návrhu na uznesenie. Ak máte niečo na doplnenie, poprosím vás, nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, tak ako máte predložené v materiálu, kde mestské zastupiteľstvo schváluje záujem mesta o vykonanie projektu pozemkových úprav na území mesta, tak ako je uvedené v uznesení. Poprosím, hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu uzneseniu, respektíve k ďalšej žiadosti a je to zámer prevodu nehnuteľnosti budovy bývalej materskej školky zastávaného a prilahlých pozemkov za účelom výstavby nájomných bytov, 10 bytových jednotiek pre mesto Žarnovica. Tento zámer, je to teda len zámer, kde vlastne my už v minulosti sme sa vracali, alebo dosť často toto bolo predmetom rokovania, či už na komisii výstavby, alebo aj iných vecne príslušných komisí, samozrejme aj na zastupiteľstve, čo s objektom časti Žarnovická huta, bývalej materskej škôlky. Samozrejme, my sme hľadali nejaké riešenie, aby sa len oprava samotnej strechy tohto objektu neriešila, pretože aby sme skôr hľadali také riešenie, kde by sa dosiahol tak skôr, by som povedal, optimálny efekt vynakladania finančných prostriedkov a že by sa už potom celý ten objekt určitým spôsobom využil. Je tu navrhované riešenie, ktoré by predstavovalo novostavbu, respektíve rekonštrukciu existujúceho objektu s tým, že by sa zachoval záujem mesta, čo sa týka priestorov pre obyvateľov časti Žarnovická huta, kde by bol taký vynechaný priestor, alebo respektíve zrekonštruovaný a lepšie vybavený, ako momentálne je k dispozícii pre tých ľudí v tejto mestskej časti a zbytok by bol využitý na nájomné byty. Takže tento návrh na základe navrhnutého riešenia, ktoré zatiaľ je len podkladom, je to nejaký zámer, je to štúdia. Samozrejme, že predmetom tejto výstavby alebo respektíve samotného stavebného konania by bolo ešte samozrejme pripomienkované zo strany zastupiteľstva. Ja by som bol rád, keď dnes, až by sa schválil takýto zámer, tak potom, aby do budúceho zastupiteľstva by som poprosil, aby znovu sa využil ten zabehnutý mechanizmus a zostavila by sa nejaká komisia, ktorá by bola poradným orgánom pre výstavbu respektíve tejto rekonštrukcie až do samotného ukončenia tej výstavby a až samotného treba sprevzatia do
do majetku, tak ako sme to mali aj pri výstavbe ostatných bytových domov, ktoré sa realizovali. Takže k tomuto materiálu, tento materiál bol prerokovaný aj v komisii výstavby a aj, pokiaľ viem, tak aj vo finančnej komisii. Áno? Takže poprosím vás, predsedov komisii, zastupiteľstvu, nejaký záver alebo výstup týchto komisií, nech sa páči. Myslím si, že v tom návrhu uznesenia je to dosť konkrétne popísané, netreba asi prizvukovať, že tá bytová otázka sa stáva palčivou témou, takže v podstate cez komisiu výstavbu my sme prijali len v podstate, aby odporúčili, aby mestské zastupiteľstvo schválilo tento prevod za účelom tejto výstavby týchto bytových jednotiek. Je to teda zatiaľ len zámeru. Nech sa páči ešte, pani predsednička. Komisia financií je odporúča na základe znaleckého posudku potom vypracovaného stanoviť cenu za... Áno. Myslím si, že tak je to aj tam v tom návrhu na uznesenie. Dobre, takže vaše pripomienky boli akceptované. Je to samozrejme, že len zámer. A chcem len vás poprosím na jednu zmenu. Máte to tam aj zvýraznené oproti tým materiálom, ktoré ste mali doručené, tak na základe rokovania na mestskej rade vypustiť to percentuálne zloženie, pretože že už je na svete, alebo respektíve už sú dostupné informácie, že bude iný spôsob a zvýhodnenejší spôsob financovania výstavby nájomných bytov, kde podiel dotácií bude až 40% a 60% len úver zo štátneho fondu rozvoja bývania, pretože naďalej štát chce zvýhodňovať tieto podmienky pre výstavbu nájomných bytov a dokonca pri nejakom štandarte sa zvažuje až o 50-50, to znamená 50 len úverové krytie a 50 až štát chce, 50% až štát prispievať o forme príspevku na výstavbu takýchto nájomných bytov, ale zatiaľ ešte nie je rozhodnuté, aký typ takéto výstavby by bolo podporovaný. Pravdepodobne sa hovorí o tom o nízkometrážnych, takže neviem, tam sa to bude robiť asi prepočtom, počet bytových jednotiek a asi celá užitková plocha takéhoto bytu alebo bytového domu. Ale to už nechajme tak. Jednoducho, aby sme mali také uznesenie, a máme tam formuláciu, že v danom roku, aby my sme mohli, je tam tá úprava? Áno. No, takže tak, aby mohlo požiadať. Tak, aby mesto mohlo požiadať podľa platných vyhlášok v danom roku o poskytnutie štátneho fondu a úveru. Takže. Dobre. Takže takáto zmena tam je, aby sme sa zbytočne k tomu potom nemuseli vracať, lebo už sa nám to raz stalo, až si dobre pamätáte, že sme konkrétne sme nejaké čísla tam vložili a potom sme museli len kvôli tomu zmeniť to uznesenie, že výnos ministra hovoril úplne o niečom inom na ten daný rok. Jedná sa o 10, zhruba zámer by tam bol na 10 nájomných bytov. Mesto naďalej dostáva žiadosti o takýto typ bývania, takže my už veľmi k dispozícii nejaké iné riešenia nemáme, takže tento objekt by sme využili a to, čo máme ešte v platnom územnom pláne pre čas sídliskov, by sme využili v ďalšom kroku na ďalšie bytové jednotky. To znamená, že v tomto štvoročnom funkčnom období možno postavíme dva bytové domy, ktoré by možno niekde mohli byť, alebo respektíve by sme dali do užívania byty, tu by mohlo byť možno tých 10 bytových jednotiek a v sídliskovej časti v súlade s územným plánom, ktorý ho poznáte, tak je tam ešte jedno miesto v územnom pláne zapracované, kde sa počíta s výstavou bytového domu. Tam ja už si myslím, vzhľadom na to, že tá hustota obývania aj to urbanistické prostredie je tak nastavené, že možno ešte 20 bytový dom by sa tam zmestil v tom priestore, kde je schválený v územnom pláne. Takže znovu by sme v tomto volebnom období zhruba tých 30 nájomných bytov vedeli
vedeli poskytnúť potenciálnym žiadateľom, čo je zhruba niekde asi taký počet bytov, ktorý by mohol postačovať. Uvidíme, pri otvorení nového územného plánu určite budeme hľadať ďalšie priestory na stavanie nájomných bytov, pretože toto je vyložené parketa, nájomné bývanie pre mesta a obce. Takže z mojej strany všetko k tomuto materiálu. Nech sa páči, nechávam k tomuto bodu priestor pre vás, otváram rozpravu k tejto žiadosti, respektive k tomuto zámeru. Nech sa páči, pán poslanec Zuber. Ak by sa tieto byty zrealizovali, že by sa mala začať výstavba, kedy sa tak asi plánuje, keby to bolo reálne? Preto chceme ten zámer zveriť čo najskôr, aby boli v roku 2016 postavené a 2017 najneskôršie, aby sme my mohli podať žiadosť. To znamená, v priebehu budúceho roku by mala byť zrealizovaná celá výstavba, tak aby tie byty sme mali k dispozícii na začiatku roku 2017 a v priebehu roku 2017, to je moja predstava, že by sme pripravili ďalšie, podľa toho, ako sa nám budú vyvíjať, aby sme pripravili ďalšie nájomné bývanie, aby sme mohli naďalej priebežne poskytovať takýto typ bývania. To znamená, že 2016 postavené, začiatok 2017 bývanie, ďalší ten bytový dom, moja predstava 2017 postavený, 2018 odovzdanie. To znamená tak, aby sme priebežne mali vždy k dispozícii nejaké nové nájomné byty. Takže reálne po koncu roka by mohli začať? Stavať? To už bude na nich, neviem, či by oni stihli, ale až si vybavia u správnych orgánov všetky povolenia. S tým, že my ten zámer zverejňujeme a v ostrom uznesení, ktoré by mohlo byť, až sa oni vyjadria, že nie sú tam žiadne problémy so sieťami a podobne, takže my na riadnom zastupiteľstve v novembri by sme už na tom, čo sme mali plánované, by sme mohli schváliť už aj tie termíny, o ktorých máme vždy tak nastavené, že v priebehu, kedy majú dostávať, kedy mali kolaudovať a kedy, aby my sme mohli podať žiadosť na štátny fond. Takže v tom novembrovom, pokiaľ sa nič nestane, že nebudú mať nejaké problémy s vyjadrovaním, tak ja predpokladám, že by v 2016 bola komplet zrealizovaná tá výstava. Dúfam, že tam nebudú žiadne. Zatiaľ teda neavizoval nikto zo sieťarov, že by tam boli nejaké problémy. My, čo jedine nás bude čakať, čo sa nedá na to príspevok žiaden poskytovať zo štátneho fondu ani z iných dotačných zdrojov, budeme musieť vodovodný rád, budeme musieť potiahnuť celé tej jednej časti, ale vždy je to lepšie riešenie, keď do existujúceho vodovodu, ktorý budeme musieť potiahnuť zhruba o nejakých 70 metrov, dáme možno nejakých 20 000 eur, ako teraz by sme to dali len účelovo na opravu strechy a objekt by sme mali v nezmenenej kvalite a v zlom stave. Takže toto riešenie by prichádzalo do úvahy aj za tú cenu, že skutočne z vlastných prostriedkov by sme to dofinancovali, lebo ten príspevok zo štátneho fondu vôbec nepočíta s takýmito výdavkami. Tam sa to len prispieva na jednu bytovú jednotku s určitou čiastkou, takže my to budeme musieť dofinancovať, ale vždy je to lepšie, lebo keby sme len na opravu strechy, aby sa nám neznehodnotil tento objekt, vynaložili tie peniaze a viacej by sme nevedeli nejak lepšie využiť a dostať do lepšej kvality, tak si myslím, že aj cez to všetko sa nám to vyplatí. Dobre? Takže nech sa páči, pán poslanec. Či súťažná zhotoviteľa už prebehla, alebo ešte bude? Toto je zámer na základe žiadosti od firmy Remeslo. Ten zámer sa schvaluje, pretože súťaž na zhotoviteľa v takomto prípade nepostavíte, lebo tam tie zadania sú nevysúťažiteľné. Pretože nikdy neviete, vy nikoho nemôžete nútiť, aby či pôjde s vlastnými peniazmi. Keby to bolo za naše vlastné zdroje zrealizované, toto bude zrealizované za jeho peniaze. Keby to boli naše, tak sú verejné a v tom prípade áno. Ale ako sa on vysporiada s projektovou dokumentácie, ako on sa vysporiada so správnym konaním, je to jeho problém. My tie zmluvy aj v minulosti sme mali takto nastavené, ktoré si myslím, že sú v prospech toho, čo my chceme. A keď sa s tým vysporiada, ako sa s tým vysporiada, je to na ňom, kde si zloženie peniaze, z čoho to bude, keď je to úplne na nich. Takže
pri tomto systéme je to tak. Pokiaľ my by sme chceli sami do tejto výstavby, tak samozrejme, že teraz by sme museli rátať so všetkými nákladmi, ktoré sú s týmto spojené. S právom konaní v projektoch, pri žiadostiach, ktoré fungujú s tým, že sa fakturuje a prepláca, tedy sa ide verejným obstarávaním a potom verejné obstarávanie možno dopadne tak, že po 5 rokoch sa zistí, že sa musia z budovy ľudia vysťahovať, pretože staticky je trojnásobne preťažená. Pretože toto dokáže verejná súťaž spôsobiť. A dnes sa možno mnohí veľmi čudujú, že čo sa to deje v tejto republike, že nám hrozí, že niektoré budovy sa nám rozpadnú. Takže to sú chybičky krásy, ale ja to nejdem komentovať, na to sú múdrejší, tí majú väčšie hlavy, ktorí predkladajú naše právne normy v zákonodárnych zboroch. Z môjho pohľadu všetko. Nech sa páči. To znamená, že budeme vedieť dopredu, za koľko nám remeso následne predá svoju realizáciu tej stavby. Keď budeme to už vedieť skôr dopredu, tento nejaký rozpočet My budeme vedieť ten rozpočet vtedy, keď budeme schvaľovať zámer, keď budeme schvaľovať ostrú kúpnu zmluvu. Pretože tieto podmienky nastavuje ministerstvo pre každý rok a vychádzajú podľa cien zo štatistického úradu a cenkrosu a výnosom ministra sa upravujú na každý rok. To znamená, tak ako sa pohybuje inflácia alebo deflácia, alebo ceny prác v stavebnom priemysle, štatistický úrad vydáva tzv. Koeficienty a podľa týchto koeficientov štát stanovuje, akou sumou preplatí a akou sumou dotačne podporí akýkoľvek objekt. To znamená, že my toto nikdy dopredu nevieme, v akých podmienkach, ale respektive v akých cenových reláciách sa toto pohybuje. Štát jednoducho kopíruje to, čo existuje, to, čo poskytuje štátny fond rozvoja bývania, ceny v stavebníctve, ako sa pohybujú a podľa toho nastaví tú hladinu finančného príspevku na úver, ale aj na dotáciu. To znamená, že tieto peniaze sú známe až v danom roku, keď sa dáva žiadosť. Odkup následne, ktorý bude realizovaný, tak bude vlastne nákladom mesta. V súvislosti, ktoré si budeme dávať preplácať plánovanie zo štátneho fondu rozvoja bývania tými 40%. Znamená, že aj tá výška tej realizácie tej stavby by nás mala zaujímať, koľko bude a v akej výške bude ten, ja neviem, prepočte 1 m štvorcový nájomného bytu. To nikdy my nevieme. My môžeme poskytnúť len staré čísla k dispozícii, ktoré sú platné na daný rok. Toto my nikdy nevieme. Jednoducho takto funguje štátny fond rozvoja bývania. My to jednoducho, aj všetci, ktorí to robia, nevedia to ovplyvniť. Ale to, čo sa týka konkrétne tejto otázky, ten záväzok neprechádza na samotné mesto. Samotné mesto síce vinkuluje tento majetok prospech štátneho fondu rozvoja bývania, ale všetky poplatky, ktoré sa mesačne voči štátnemu fondu preposielajú, vlastne splácajú nájomníci vo svojom nájomu. To znamená, že mesto nie je zaťažené a ani sa to nepočíta do dlhovej služby úver zo štátneho fondu rozvoja bývania. Lebo úver zo štátneho fondu, alebo respektíve štátny fond rozvoja bývania je mechanizmus, ktorý je nastavený, kde do tohto štátneho fondu opäť prispievajú ostatné, ktoré sú už rozbehnuté. To znamená, že ten štátny fond rozvoja bývania je určité perpetuum mobile, akorát, že vždy štátny rozpočet počíta s peniazmi, ktoré sú tzv. Dotačné. Vždy počíta s balíkom peniazy, ale nikdy nepočíta na konkrétnu stavbu. Nikdy. To vlastne sa stanovuje pri schvaľovaní štátneho rozpočtu. Tie údaje už teraz dopredu pripravujú na centrálnej úrovni, a až následne na daný rok vyjde výnos ministra, pretože sa povie, že pokrie to takýto počet bytových domov a v takomto rozsahu. To znamená, že my to nikdy nevieme dopredu, pretože tieto peniaze sú schvaľované a skladané sú z dvoch peňazí. Úver a dotácia zo štátneho rozpočtu. A my nikdy nevieme, koľko bude schválené na dotáciách a objem úveru sa podľa toho prispôsobuje. Pretože aj teraz, podľa zákona, úver musí dostať ten, ktorý mu je poskytnutá dotácia.
opačne to nefunguje. Takže to, oni sú tie peniaze sú skladané z dvoch druhov peňazí, to znamená, jedni sú úverové, jedni sú priamo dotačné, ale musia vykryť a musia byť presne podľa toho výnosu, ktorý je daný na ten rok. Pani vedúca, inžinierka Staňová, presne by vám mohla vedieť povedať, že keď sa dáva žiadosť v danom roku, že aký je s tým obrovský problém, lebo tieto žiadosti sa zhromažďujú a odkontrolovajú sa, či splňajú všetky kritériá, všetky podmienky, aby mesto mohlo dať vôbec takúto žiadosť. Či tie byty sú štandardné, neštandardné, či splňajú všetky kritériá podľa zákona o štátnom fonde rozvoja bývania. Takže preto hovorím, toto je jednoducho nemožné. Buď budeme akceptovať takúto formu, alebo potom by sme išli do tej formy, kde by sme mali vysúťaženého dodávateľa, ktorému sa následne refunduje. Potom je problém s takzvanou časovou fakturáciou, kde jednoducho sa môže stať, že reálne tie ceny nebudú zodpovedať tomu, čo sa vysúťažilo, pretože je množstvo takýchto projektov a množstvo je takýchto projektov nedokončených. Takže a zvlášť, keď sa mení treba daňové zaťaženie, pokiaľ sa mení, by som povedal, to všeobecné vonkajšie prostredie, ktoré môže ovplyvniť takýto postup. Takže nech sa páči ešte k tomuto. Máte ešte niekto nejaký dotaz? Pán poslanec Štefančík. Ďakujem za slovo. Ja by som len na doplnenie z tej mojej skúsenosti z predchádzajúceho výstavby bytového nájomného domu len dopovedal to, že vlastne ten limit sa stanoví na meter štvorcový a do toho je realizátor potrebný sa zmestiť. Ďalšia podmienka je vlastne to, že pokiaľ by mesto nebolo úspešné pri obdržaní dotácie a získaní úveru ako zo štátneho fondu rozvoja bývania, táto nehnuteľnosť ostáva vo vlastníctve toho realizátora a on následne si nakladá s tými bytmi. Čiže v prípade toho, že mesto nie je úspešné, tak nepreberá žiadnu ďalšiu zodpovednosť za seba alebo zadlženie mesta ako také. Takže len to, tým pádom mesto nie je úverovo zaťažené alebo navýšené. Čiže tu ide len o to vyriešiť nejakú situáciu bytovej otázky v rámci mesta alebo časti mesta ako takých. Čiže byty budú tak či tak, len záleží, keď sa zmestí investor, tak musí sa zmestiť, tým pádom jeho náklad. Jeho ostáva všetko to isté, tak ako bolo požiadavka z Komisie financií a správy majetku, sa stanoví vlastne na základe znaleckého posudku cena, za ktorú to realizátor odkúpi. Čiže mesto sa vlastne odpredá túto nehnuteľnosť, stáva sa to jeho majetkom a po zrealizovaní tejto stavby on sa musí dostať do tej ceny, ktorá je stanovená či už vlastne vyhláškou ministerstva výstavby alebo ministra výstavby ako takého. A keď sa zmestí, tak mesto sa potom naďalej môže uchádzať o tú dotáciu a o štátny fond rozvoja bývania. Čiže musia byť splnené tieto podmienky. Tá komisia zase, čo bude fungovať, ktorá, tak ako pomenoval, alebo teda spomenul pán primátor, zase na nej nejakej zasadnutí a práce bude spočívať v tom, aby tam tie materiály a tie realizácia celej tej stavby prebehla v nejakom súlade, v nejakom štandarde, aby to splňalo všetky tie požiadavky, ktoré majú byť. Sú tam robené priebežné kontroly, obhliadky, sedenie s realizátorom stavby, doľaďovanie nejakých vecí, ktoré sa vyskytnú počas tej realizácie toho a takto, že? Presne tak to bolo v minulosti a to bol aj zmysel teda tej komisie, alebo si myslím, že je zmysel tej komisie ako poradného orgánu, pretože všetci tam nebudú, ale presne tak to bolo. Boli minimálne raz mesačne boli tzv. Kontrolné dni, kde zhotoviteľ jednoducho má len zmluvy o budúcich zmluvách a oni sú poistené takým spôsobom. To som chcel aj doplniť ešte, lebo to nebolo povedané celé, že preto sa robí aj ten znalecký posudok, že keby náhodou sa do toho nezmestil a my by sme jeho vinou nemohli požiadať, tak nám musí všetko vyplatiť to, čo je v znaleckom posudku. To znamená, že to je jedna vec a druhá vec, že čo sa týka tej investície, že potom aj toto zastupiteľstvo, ale aj jednotliví členovia tej komisie môžu priamo sprostredkovať to, čo býva na tých kontrolných dňoch. Áno, či zhotoviteľ realizuje tú stavbu tak, ako deklaroval, pretože jedna vec je nejaký projektový zámer, ktorý vy tu vidíte niekde, a druhá vec je, čo sa tam všetko vlastne deje. Takže takto to fungovalo aj pri tých ostatných bytoch, ktoré sa
zrealizovali pri tom bytovom dome a takto ja mám predstavu, že teda by to mohlo fungovať aj ďalej, pretože mali sme to zaužité, investor to akceptoval a myslím si, že tedy je to úplne v poriadku. Potom nikto aj z ostatných poslancov nemá nejaké výhrady, pretože priamo môže do toho vstupovať, ale samozrejme, že môže priamo potom aj ostatných kolegov informovať, čo bolo na tých kontrolných dňoch a ako tá výstava prebieha. Či teda ten projekt, tak ako ste ho schválili, bude aj úspešne zrealizovaný. Pretože mnohokrát sa stáva, že zadá sa takéto niečo a potom sa už len predstaví niečo, čo vidia mnohí prvýkrát a mali by sa k tomu postaviť a hlasovať o tom v nejakej sume. A myslím si, že toľko informácií by nemohli mať a ani nemajú, ako budete mať vy, ako ostatní, ktorí sú. Samozrejme, tam sa nachádza ešte ten jeden priestor, ktorý je tam teraz momentálne tiež k dispozícii. Bude trošku ináč dispozične riešený, ale to je ešte otázka na rokovanie s potenciálnym investorom. To sa jedná o ten priestor, kde sa schádzajú tí občania a aj ten občiansky výbor tej mestskej časti. Mal by sa dostať ten priestor tiež do novej kvality, pretože tam by sa mala zhodnotiť sanita, ja neviem, to vybavenie, ktoré by tam malo byť a hlavne tá stavba nám nebude likvidovať sa takzvanou nielen vlhkosťou z vrchu, ale aj s tou zlínajúcou, ktorá dokáže takisto stavbu úplne znehodnotiť. To znamená, že mali by sme to dostať úplne do inej kvality. Takže predpokladám a zámer je taký, že mesto takisto získa tieto priestory zrekonštruované zo štátneho fondu rozvoja bývania aj z príspevku, z dotačného príspevku z rozpočtu. Takže aj toto je veľký prínos, pretože my, keby sme možnosť vlastných peňazí len tento priestor chceli zrekonštruovať, tak mimo tej strechy, o ktorom sa bavíme, tak si prirátajme minimálne ešte nejakých 20-25 tisíc eur a sme na nejakých 50 tisícoch, a takto navyše tam vznikne ešte tých 10 bytových jednotiek. Tak uvidíme, samotný ten projekt, alebo tá projektová dokumentácia pre stavebné povolenie, ona ešte môže doznať nejakých zmien, pretože bude veľmi dôležité tie dotknuté orgány, ktoré sa tam budú vyjadrovať. Ale zámer je takýto a dúfam, že sa to aj podarí zrealizovať. Neviem, niekto sa tam ešte hlásil? Pán poslanec Liechovec? Nie? Ešte niekto, poprosím vás k tejto téme kľudne, aby bolo úplne každému. Takže teraz sa hlasuje, respektíve schvaľuje len zámer, tak aby to mohlo byť zverejnené a potom ja počítam, že už na tom novembrom až by ste mali návrhy, či už z jednotlivých komisií, do zloženia toho poradného orgánu pre mestské zastupiteľstvo, tak ako sme aj v minulosti mali, tak aby sme mohli mať tiež túto komisiu schválenú. No a ja predpokladám, že až by sa stihlo do konca roka vydať stavebné povolenie, tak by mohla firma začať realizovať. Ale to je ešte otázka na pripomienkovanie aj toho projektu, lebo my sme si vždy vyhradili, že keď už bola schválená komisia, tak potom sa aj definitívna projektová dokumentácia schvaľovala na tejto komisii, ktorá už bola schválená zastupiteľstvom. To znamená, že aby si tiež nepostavil ten investor také byty, ako jemu vyhovuje, ale aby to vyhovovalo tomuto mestu, pretože toto mesto to chce používať ako nájomné bývanie, a pre obyvateľov tohto mesta. Takže nie to, čo bude chcieť zhotoviteľ, pretože oni by mohli si možno vybrať také priateľnejšie riešenie pre seba, nie, čo by sme chceli my. Takže hovorím, že už by to mohlo byť aj predmetom prvého nejakých rokovaní tej komisie pre výstavbu nájomných bytov v tomto roku. Dobre, takže asi takáto je moja predstava, neviem, či ešte vy by ste chceli tam niečo do toho doplniť, alebo máte k tomu nejakú pripomienku. Takto to bolo odsúhlasené aj na rokovaní Mestskej rady, takže pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, nechám teda hlasovať, pokiaľ sa nikto nehlási do zisku. Nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené, v texte
o majetku obci a tak ďalej, zámer previesť nehnuteľný majetok. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. No a musíme a zrejme teda aj firma do toho ďalšieho rokovania zastupiteľstva po zverejnení takéhoto zámeru pridať na svoje činnosti, hlavne čo sa týka inžinierinku, aby sme stihli to stavebné povolenie ešte v tomto roku, respektíve oni, aby stihli. Dobre, sme v bode 3.3. Je to žiadateľ firma Profi Network Slovakia. Je to návrh pre dokumentáciu, pre územné rozhodnutie. Túto žiadosť podali samozrejme na mesto, nakoľko je to v kompetencii vás ako mestského zastupiteľstva. Tento materiál bol prerokovaný v jednotlivých komisiách. Nech sa páči. Bolo to dosť komplikované, lebo ako určite všetci viete, chystá sa v podstate aj ten projekt aglomerácie a tým, že sa opäť bude narábať v podstate s majetkom mesta nejaké výkupové práce a tak ďalej. My sme tiež na komisii v podstate hľadali nejaké najvýhodnejšie riešenie a tiež nás zaujímalo nejaký termín realizácie. K tomu materiálu, čo je predložený, tak v podstate asi nemusím nejak podrobne rozoberať s tým, že sa jedná o tú realizáciu tých optických sietí. Je to celoplošné, celá Klachovská dolina, včetne Malej Lehoty. My ako Žarnovica v podstate máme nejakú výhodu, alebo viac možno nevýhodu, že tu máme to pripojenie na pošte, čiže v podstate nejaký východiskový bod zostáva u nás. Momentálne nemám informáciu o tom, ako prebehli ostatné zastupiteľstva príslušných obcí. V podstate tu sa jedná o to, našou úlohou bolo len posúdiť nejakú tú trasu s tým, že v podstate sme sa nejak ujednotili a podľa prísľubov toho, asi nespomínam to meno, pán Švec, zase za tú firmu Profi Network, ktorý tam prezentoval tento projekt, s tým, že, ako som spomínal, tá aglomerácia nás čaká, aby sme v podstate zbytočne nerozkopávali to mesto, tak sme sa len ujednotili na tej trase, keďže sa jedná vyslovene len o súhlasné stanovisko k tomu územnému konaniu. Tak sme sa ujednotili len na tej trase od pošty, tak ako je vymenované cez ulicu Sládkoviča, Slobody uličkou a prepojenie na ulicu Partizánskych smerom na Žarnovickú hutu a Horné Hámy. Neviem, ak niečo k tomu nie to konkrétne, tak v podstate my sme dali stanovisko také, že to stanovisko tomu územnému konaniu schváli. Sú tam aj všetky trasy nakreslené, bola tam aj tá žiadosť doložená, neviem, tie v tých materiáloch to všetko je, je to dosť hrubý materiál, ale podklady predpokladám, že všetci máte prípadne nejaké otázky, tak odpoviem. Dobre, ďakujem. Pani predsednička. Komisia financií v podstate sa tam stretla s pánom inžinierom Švecom, ktorý dal prísľub na to, že po uložení týchto optických káblov budú do pôvodného stavu dané všetky chodníky aj pozemky vo vlastníctve mesta, čo teda nám vyhovuje a zároveň sa dohodli, že by bolo vhodné uzatvoriť na účely stavebného konania zmluvu o budúcej zmluve, kde by sa zriadilo vecné bremeno, ale na základe už konkrétneho geometrického plánu, aby presne bolo definované, kde optická sieť pôjde. No, ďakujem pekne. Toto bolo predmetom prvého môjho pracovného stretnutia so spomínaným pánom, kde som povedal, že nie je to tak jednoduché a asi ani poradné orgány mestského zastupiteľstva nebudú vedieť presne, ale s týmto, aby počítal, že taký záväzok tam bude aj zo strany mesta v
voči zhotoviteľovi, aby to bolo zosúladené s ďalším projektom a pokiaľ možno, aby tie projekty sa dva nejakým spôsobom nedostali do pozície, aby sa nestalo, že nebudú schválené. To je jeden je projekt na odkanalizovanie ostatnej časti mesta, pretože obidva projekty sú financované zo štrukturálnych fondov a obidva projekty sa týkajú tzv. Verejného záujmu. Takže toto bude najväčší problém. Ten pán generálny riaditeľ, ktorý tu už bol spomínaný, tak veľmi, veľmi intenzívne mne teda prizvukoval, že určite oni sa vedia dohodnúť, pretože ja som ho upozornil, že už je tam územné rozhodnutie platné pre toho prvého zhotoviteľa, to je Stredoslovenská vodárenská majetková akciová spoločnosť, čo sa týka odkanalizovania tej individuálnej bytovej výstavby. A toto je projekt, ktorý je pre nás ako mesto druhorady. To som zvýraznil, aspoň z mojej pozície, že rozhodne, keby takýto projekt, ako je tento, mal zablokovať ten veľký projekt a bol by to jediný dôvod, takže určite takéto uznesenie akéhokoľvek zastupiteľstva by som nepodpísal, pretože mám za to, že pre mesto je rozhodujúci projekt veľký na odkanalizovanie a toto je vo verejnom záujme, samozrejme, že táto firma to realizuje na základe projektu, ktorého nositeľom je štát, aby bola optická sieť dostupná vo všetkých tých aglomeráciách, ktoré boli tu spomenuté. Takže mesto Žarnovica ako také, túto realizáciu prípojky optickej siete tak nevyhnutne a život nepotrebuje k tomu, aby sa mohla naďalej Žarnovica rozvíjať. Optické siete v Žarnovici sú už v dispozícii, ale to, aby sa ďalej mohla Žarnovica rozvíjať, tak to odkanalizovanie jednoducho potrebujeme. A myslím si, že je pre nás prvoradé. Takže toto ja som mu hneď zdôraznil, povedal, samozrejme, že to budú akceptovať a že všetky kroky budú koordinovať aj s komisiou výstavby, aj s vecne príslušnými komisiami a budú akceptovať všetky rozhodnutia mesta a mestského zastupiteľstva. Takže dúfam, že tieto slova budú dodržané, pretože je to veľmi, veľmi dôležité. Ja taktiež si myslím, že je dôležité, aby aj ostatné obce boli prepojené na optickú sieť, pretože toto je budúcnosť informačných prepojení a vôbec aj pre samotné tie aglomerácie, akékoľvek projekty, ktoré by sa týkali spravovania orgánov, fungovania orgánov verejnej správy v týchto obciach budú veľmi, veľmi dôležité do budúcna a myslím si, že mali by sme ich aj my podporiť, ale za tých podmienok, aby nebol narušený ten projekt, o ktorom tu už bolo povedané aj zo strany predsedu komisie výstavby. Ten je pre nás životne dôležitý. Dobre, to je z môjho pohľadu všetko. A ešte teda opýtam sa pani vedúcej, až ako prekladateľka materiálu chce niečo doplniť. Pani vedúca nie, takže nech sa páči, nechám priestor pre vás, kolegyne, kolegovia, otváram tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči, pán poslanec Štefančov. Ďakujem za slovo. Chcel by som sa len opýtať zainteresovaných, ktorí majú o tom viacej informácií. Celé toto vedenie bude teda uložené v zemi. Áno. A pokiaľ si správne pamätám, čo som ti čítal v materiáli, tak odplata za vecné bremeno za uloženie vlastne na pozemkoch mesta by mala byť daná na základe znaleckého posudku. Uh-huh. A to bola požiadavka ich, alebo to vyplynulo z niečoho, pretože za predchádzajúce volebné obdobie táto odplata bola nejaký tabulkovo nastavená zvlášť pre obyvateľov, zvlášť pre podnikateľov. Záleží, ako bude geometrický plán dopracovaný na základe rozsahu a dĺžke, ktorý bude až dopracovaný, ide o tú odplatu.
či to bude na základe znaleckého posudku, teraz sa nebavíme, či to bude kilometer alebo dva, ale bavíme sa o cenovú hodnotu toho odplaty za uloženie v týchto komunikáciách alebo na pozemkoch mesta. Takto. Ja by som to upresnil, lebo asi viem, kam smeruje táto otázka. Táto firma má len vysúťaženú inžiniering a realizáciu, ale to realizuje v prospech štátu, túto zakázku. To znamená, že to je zakázka, áno, je to vo verejnom záujme. To znamená, že táto optická sieť potom bude slúžiť na napojenie jednotlivých obcí a samozrejme aj tých úradovní a bude dostupná aj pre širokú verejnosť, pretože tam, ak ste si všimli, tak sa všade na tej trase počíta s tzv. Pripojovacími uzlami, takže do budúcna táto sieť bude môcť byť využiteľná či už fyzickými alebo právnickými osobami na poskytnutie napojenia sa na takúto optickú sieť. Preto tam toto už sa neuplatní a bude teda tak, ako komisia rozhodla, na základe znaleckého posudku, pretože viem, že pokiaľ by to bol skutočne vyložené privátny charakter na podnikateľské účely, tak áno, viem, pamätám si, že sa postupovalo v komisiách podľa týchto zásad, ktoré boli a niektorým sa to pozdávalo, niektorým sa to nepozdávalo, ktorí si dali takúto žiadosť na mesto. A pamätám si tie prípady. Takže zrejme asi takto bola smerovaná otázka. Dobre, takže preto tam išiel návrh na ten znalecký posudok. Dúfam, že to bude firma akceptovať, pretože táto firma deklarovala, že je tam nejaký benchmark aj na takéto poplatky s tým, že teda by sa zmestili do toho, do celej tej realizačnej sumy pre tento projekt. Tak ja si myslím, že určite aj naša požiadavka, respektíve výsledok toho znaleckého posudku bude prijateľný možno aj pre toho zhotoviteľa, aby sa to dalo zrealizovať. Dúfam, uvidíme, čo sa povie znalecký posudok a ako sa vy rozhodnete. Dobre? Tam ideme na to, aby teda dostalo mesto nejakú odplatu, aspoň teda z mojej strany, pretože pri ďalšom rozvoji mesta, tak ako si to spomínal, dôjde k určitému obmedzeniu, pretože už keď tam bude ten optický kábel položený, alebo toto vedenie, tak to obmedzuje v ďalšom nejakom, či už napojení, prepojení, alebo v ďalších prácach spojení v tých častiach, kde to bude vedené. Takže, aby nejakým spôsobom to bolo zohľadnené, to, že sa poskytne mu takýto priestor, alebo takéto možnosti. Áno. Však to bolo... Jedna vec je verejný záujem, ale zase sme poslancami tohto mesta a musíme brať do úvahy v prvom rade teda záujem mesta a občanov. Určite áno a podľa toho aj tie zásady v minulosti boli takto zostavované a vlastne toto bol ten dôvod, pretože viem, že mnohé alebo respektíve súkromné firmy, kde vyložene so svojím podnikateľským zámerom prišli a deklarovali, že to je nejaký verejný záujem. No nebol to verejný záujem a preto boli nastavené tieto pravidlá, že keď už trvalé má byť znehodnotený takýto priestor, respektíve má byť akceptovaný týmto mestom, s nejakým vecným bremenom. Takýto systém fungovania, no tak jednoducho, aby na druhej strane to mesto jednoducho vedelo aj odplatne požadovať adekvátne takúto záťaž. Hej. Aby nejakým spôsobom to bolo nahradené do budúcna a treba zvažovať, že či skutočne tam bol zvlášť nastavené tie podmienky pre tie podnikateľské zámery, ktoré tam boli a pokiaľ tá služba už bola k dispozícii pre obyvateľov tohto mesta v inej podobe, tak sa rozhodovalo zastupiteľstvo podľa toho, čo odporúčala komisia finančná, pokiaľ si pamätám. Ale takto to bolo nastavené v minulosti. Dobre. Skončíme to tým, že je toto vo verejnom záujme a nositeľ tohto projektu je vlastne štát, akurát má vysúťaženú firmu Profi Network na realizáciu tohto optiky. Poprosím vás, máte ešte niekto nejaký dotaz k tomuto návrhu na uznesenie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako je vám predložené, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Profi Network a tak, ako je uvedené ďalej, texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje vydať súhlasné stanovisko k územnému konaniu a pre vydanie územného rozhodnutia na stavbu a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
Pardon. Ešte by som povedal, zabudol na to posledné uznesenie a som myslel, že to je to v ďalšom bode. A je to tu. Poprosím vás ešte v súvislosti s touto žiadosťou budeme hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje súlad s ustanovením obecnom zriadení a znení neškodných predpisov pre účely stavebného konania uzavrieť s investorom stavby realizácie optických sietí, tak ako je uvedené v texte zmluvu, kde je presne stanovené vecné bremeno, presný rozsah, geometrický plán a uzavretí zmluvy zriadenie vecného bremena rozhoduje mestské zastupiteľstvo. Dobre, poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržoval, nikto nie je proti. Dobre. Ďakujem pekne za upozornenie. Dobre, prejdeme k ďalšej časti a to je bod číslo 4. Taktiež to bolo predmetom rokovania Mestskej rady. Materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová, takže toto je už vyložené. Vaša parketa, nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ja predkladám návrh rozpočtového opatrenia číslo 7 v tomto roku a v rozpočtovom opatrení sa povoleným prekročením upravuje rozpočet príjmových finančných operácií, a to príjmy z rezervného fondu, ktoré by sa použili na riešenie havarijného stavu svahu na ulici Tehelnej, a to v čiastke 15 000 eur. Rozpočet na tento havarijný stav je 20 000 eur, takže ešte by sa dorozpočtovali finančné prostriedky vo výške 5 000 eur z podprogramu 0504 detské a športové ihriska, nakoľko sa nebude realizovať oprava multifunkčného ihriska, kde bolo rozpočet 23 550 eur. V tomto roku sa nebude realizovať, áno. Potom ďalej, z dôvodu preplnenia dane z fyzických osôb 30.9. sa povoleným prekročením zvyšuje rozpočet na položke 111, to sú tie príjmy z dane z fyzických osôb o 20 000 eur. Tieto finančné prostriedky sa vo výdavkovej časti rozpočtujú na materiál, údržbu a opravu ciest v celkovej čiastke 10 000 eur a zvyšných 10 000 eur by sa použili v kapitálových výdavkoch, a to na novú investičnú akciu sklad techniky a náradia v mestskom športovom areáli. Ďalej, v bežných výdavkoch by sa presunulo rozpočet z podprogramu 0604 verejné priestranstva a zeleň, položka 642 transfery, na podprogram 0903 podpora športových klubov, takisto na položku 642, a to v čiastke 1300 eur. V kapitálových výdavkoch, ako som už spomenula, sa rozpočtuje nová investičná akcia sklad techniky a náradia, kde 10 000 by sa použilo z preplnenia daní fyzických osôb a ďalších 10 000 eur by sa presunulo z projektovej dokumentácii na materskú školu, ktorá bola vlastne odsúhlasená, že sa predá remeslu, takže tam je už bezpredmetné, aby mesto dalo spracovať projektovú dokumentáciu a vlastne z tejto akcie by sa 10 000 presunulo na toto mestského športového areálu. Ďalej sa presúva rozpočet, nakoľko tá projektová dokumentácia na materskú škôlku bola vo výške 13 000 eur, tak 10 000 sme presunuli na ten sklad náradia a ďalších 2 600 eur sa presunie na oplotenie detského ihriska na ulici Slobody a na neviem, ktorá je to ulica, ale pri Líme, tam, kde je na ulici Mierovej, pri Líme.
Takže týchto 2600 eur by sa použilo na túto akciu. Potom sa zrušila akcia projektová dokumentácia, rozšírenie parkovacích miest pred bytovým domom 848, to je večierka. Tam bol rozpočet vo výške 1300 eur a tieto by sa presunuli na projektové dokumentácie chodník firmám na ulici Partizánskej, chodník pri základnej škole a centrálna mestská zóna. A to je asi všetko. Takže v podstate by v tej časti kapitálových výdavkov došlo iba k presunom rozpočtu. Dobre, ďakujem pekne. Čo sa týka týchto vecne príslušných komisií, chcete sa niekto vyjadriť? Poprosím vás k tomuto návrhu. Pani predsednička. Mali tento rozpočet aj v komisii a odporúčili sme mestskému zastupiteľstvu prijať túto zmenu. Ďakujem pekne, pán predseda, nič? My sme nemali v komisii. Dobre. Čo sa týka tých zmien, ktoré tam boli v rozpočte, slušne, jedná sa o to, pani vedúca ako predkladateľka povedala, že preplnené príjmy, no ešte nemáme preplnené príjmy, ale tie prognózy sú také, aj skutočne plnenie tých príjmov je vyššie, ale ja chcem povedať len toľko k tomuto rozpočtovému opatreniu, že upravujú sa tie konkrétne jednotlivé presuny podľa reálnych potrieb v danom roku. Vždy sa pripravuje nejaký návrh rozpočtu, tak ako sa plánujú niektoré veci, ale jednoducho v tom danom roku prídu možno iné priority, niektoré veci sa nezrealizujú tak, ako je to schválené. Takže vždy ku konci roku sa robia také úpravy a dobre to vieme, že ešte aj na novembrovom a decembrovom zastupiteľstve bývajú schvaľované skutočne nejaké tie presuny podľa toho reálneho plnenia príjmov a aj reálnych výdavkov. Hlavne teda príjmov, lebo tie výdavky môžu nastať až vtedy, keď ich vy schválite. Ale o ktoré sa týka, tak týka sa viac menej toho presunu. Keďže tam v tomto roku sa už nepočítalo s rekonštrukciou toho multifunkčného ihriska, tak minimálne aspoň teda, aby do tých športových zariadení sa časť tých peňazí presunulo, tak sa zveladili a opravili sa, oplotili sa tie existujúce športoviska pre tie detské ihriska, ktoré sme mali k dispozícii, čo bola požiadavka jednotlivých vás ako poslancov za jednotlivé volebné obvody, kde dochádzalo k ničeniu týchto zariadení. Takže časť peňazí sa presunula tam a časť peňazí sa zase presunula na výstavbu, na nové prekrytie, na uloženie techniky na športovom štadióne. To je to, čo spomenula pani vedúca. Pretože ten pôvodný objekt, kde parkuje tá technika, tak sa dostal do takého stavu, že tam odpadli z tej drevenej montovanej stavby v hlavné dvere, takže máme obavy, že sa tá celá stavba rozpadne. Takže táto stavba je vlastne navrhnutá, aby počas zimy, alebo vlastne keď prídu tie klimaticky najhoršie obdobia, aby tá technika a to náradie mohlo byť uskladnené v bezpečných a hlavne teda v takých priestoroch, aby nedošlo k jeho znehodnoteniu. A samozrejme, že bude využité aj pre potreby oddelenia kultúry, mládeže a športu. V časti toho priestoru je vyčlenený dosť veľký priestor, aby tam všetky tie potrebné veci, ktoré potrebuje oddelenie kultúry, mládeže a športu pre organizovanie rôznych podujatí, mať uskladnené a dobre prístupné. Takže toto sú také dve základné veci, ktoré boli zmenou, alebo teda hlavnou zmenou v tomto rozpočte. A ešte tá zmena, o ktorej spomínala pani vedúca, to je tá sanácia toho zosuvu.
nakoľko v tej časti, a bolo o tom informovaná aj komisia výstavby a aj finančná komisia. Samozrejme je tam stanovisko odborne spôsobilo osoby, že skutočne sa jedná o zosun toho svahu. Je to v tej časti zvaného tehelná, teda tej časti zvanej tehelná, kde k takémuto zosunu dochádza. Dochádza tam k tomu zosunu pôsobením, nepriaznivým pôsobením či už povrchových vôd alebo usmernenia toku tých vôd. Je tam to stanovisko, je tam z toho dôvodu vyhlásený aj teda havarný stav, aby nedošlo či už teda poškodenia majetku a nebo daj aj ohrozenie na zdraviu tých ľudí, ktorí tam bývajú, tak je to na základe tohto stanoviska odborné spôsoby osoby pripravené aj technicky, aby sa to dalo sanovať. Preto ten rozpočet je tam trošku vyšší, ako som aj ja predpokladal pôvodne, ale tá odborne spôsobilá osoba, ktorá sa tam vyjadrovala, tak jednoducho povedala, že minimálne v takomto rozsahu je potrebné, aby, keďže máme vedomosť, že ten stav je taký, na ktorý sme boli upozorní v tom písomnom stanovisku, je potrebné sanovať, aby nepokračoval tento zosuv. A samozrejme, že bude potrebné, aby sme postupovali následne aj v iných prípadoch v tejto lokalite, pretože k tomu zosuvu tej časti dochádza nielen pôsobením prírodných síl, ale aj ľudského faktoru. To znamená, že boli tam pravdepodobne nejaké zásahy. Dneska už veľmi ťažko vieme my prísť na to, kto svojvoľne tam či upravoval tok tých povrchových vôd, respektíve dopustil sa nejakého odkopu, ktorý spustil túto situáciu, ktorá tam jednoducho nastala. Takže bude tam sanovaná tá časť a samozrejme, že musíme cez oddelenie výstavby byť veľmi, veľmi pozorní na to, aby v budúcnosti nedošlo k takémuto stavu, ktorý tam nastal teraz a musíme ho riešiť aj za teda takéhoto finančného plnenia. Ale ktorí ste tam, aj poslanci, aj v komisii, viete, o čo sa jedná. Toto je riešenie, ktoré my tam musíme zabezpečiť, pretože skutočne ja osobne nechcem byť zodpovedný za to, aby sa tam niečo skutočne stalo, pokiaľ máme vedomosť, že to podložie je v takom stave, pokiaľ by sa tam nezasiahlo, že by mohlo ohroziť tie nehnuteľnosti, nebude teda aj niekoho možno na zdraví do budúcna. Takže toto sú dve také hlavné veci, ktoré, a ostatné to už bolo len tak, ako pani vedúca povedala, že presúvali sa tie menšie sumy, menšie čiastky na tie rôzne potreby, ktoré sa v priebehu roka nejakým spôsobom akceptovali na základe požiadavek. Dobre, z mojej strany všetko, nech sa páči k tomu, ktorý zmení rozpočtu, pán poslanec Zubert, nech sa páči. Neviem, či som dobre zachytil tú vetu, že Remesu sme odsúhlasili už priamy predaj tej budovy, či ako? Nie. Lebo teraz bola, čo také zaznelo, ako... Nie, potrebné projekty. Nie, to sa aha, lebo priame, tam bolo slovo povedané, že priame od predaja. Ale prípadom, že sme ten záver odpovasili, tak vypracovanie tej projektovej dokumentácie už nemá význam pre nás. Nie, ja som to zachytil, pán poslanec, takisto, pretože je predsa nelogické, aby sme tie peniaze tam nepoužili, tie, ktoré sú v rozpočte a nie z ostatku z minulých rokov, aby sme si nenavádzali iné, keď tieto jednoducho nepoužijeme, až sa rozhodnete ten zámer, tak predsa my nebudeme investovať do projektovej dokumentácie, ktorá bude nákladom toho, kto bude chcieť tú investíciu alebo teda ten zámer tam zrealizovať. Takže tie peniaze ostali voľné, akorát pani vedúca to povedala takým spôsobom, že tiež som to zaregistrovala ja a tiež som takisto ostal na pochybách ako vy. Dobre, to je všetko, pretože bolo by to možné, ale my by sme už tú projektovú dokumentáciu museli mať tu, museli by sme ju schvaľovať s tým, že by sa zároveň aj predala eventuálne, ale neviem, či podľa tej projektovej dokumentácie by sme my stihli ju zhotoviť, aj zaplatiť a mať aj vyjadrovačky všetkých dotknutých orgánov, ale toto nechávame jednoducho, nech sa vysporiadajú oni s tým. Bude to ich náklad.
Nech sa páči, sme ešte pri zmene rozpočtu. Pán poslanec Michalec. Ale k tomu skladu techniky a náredia v tom športovom areáli. Som teda rád, že sa to ide realizovať, lebo už to bolo fakt v havarijnom stave. Ale trošku ma prekvapila tá suma. Neviem, je niekde nejaký projekt, ako veľký bude tento sklad, ako všetko sa tam zmestí? Áno. Je to 10x, 10 je k dispozícii tá projektová dokumentácia. Samozrejme, že on sa nepočíta s tými priestormi, ktoré zrejme máte asi na mysli vy pre jednotlivé kluby. S tým sa nepočíta, pretože s takýmto verejným výdavkom sa nepočíta len v pôvodnom projekte. Pozor na to. Je to taký všeobecný názor, takže kto tam čo môže ukladať, tak sú tenisti, blokodrajení. Bude tam mestský podnik služieb, čo sa týka ukladania materiálu, ktorý je potrebný na opravu štadionov, priestoru, malé obecné služby, ktoré fungujú cez aktivačné projekty a oddelenie kultúry, mládeže a športu. Dobre, poprosím vás, keď sme pri zmene rozpočtu. Pán poslanec Černáč. Ja sa spýtam, budeme hlasovať o celku alebo jednotlivých rozpočtových opatreniach, ktoré spolu súvisia, čiže výdavky a príjmy. Ako celok jedno. Áno, ako celok. Poprosím vás, ešte má niekto nejaký dotaz k zmene rozpočtových opatrení? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, uzatváram rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 7 z roku 2015 podľa uvedenej prílohy. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu dnešného rokovania a to je informácia o príprave stavby aglomerácia Žarnovica. Tento materiál predkladá pani inžinierka Staňová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. V návrhu na uznesení je napísaný dôvod, prečo vlastne mesto sa ide zaoberať touto otázkou. Je to na základe listu, ktorý vlastne bol doručený všetkým poslancom materiály. Stredoslovenská vodárenská spoločnosť Banská Bystrica nás požiadala o pomoc rokovania vlastne s vlastníkmi, s fyzickými osobami, cez ktorých pozemky má kanalizácia v meste Žarnovici prechádzať z toho dôvodu, že sa im nevracajú podpísané zmluvy o budúcich zmluvách od týchto fyzických osôb. Na základe tohto sa uskutočnilo dňa 15.10. na Mestskom úrade kancelárii pána primátora aj pracovné stretnutie s vedením s pánom riaditeľom inžinierom Žabkom, a kde sa dohodol určitý postup, kde mesto bude nápomocné pri riešení tejto situácie. Dohodli sme sa, že mesto bude zvolávať pracovné stretnutia do kultúrneho domu s jednotlivými občanmi po jednotlivých úsekoch projektovej dokumentácie. Prvé sa uskutoční tento týždeň vo štvrtok 22.10. o 16. hodine v kultúrnom dome, kde sú pozvaní občania z ulice Náležiska a ulice Slobody, kde sa rieši kanalizácia. Ďalšie stretnutie bude 27.10., ten budúci týždeň v útorok, taktiež o 16. hodine v kultúrnom dome, a tretie bude 28.10. o 16. hodine v kultúrnom dome. Ešte by som chcela povedať, že na tento týždeň, na štvrtok, už v podstate dostali všetci pozvaní pozvánky, už sú doručené, takže mohli by sa aj zúčastniť. Vysvetľujeme občanom, že je to veľmi dôležité, pretože aj tu, ako v liste píšu, potrebujú, aby sa im vydalo územné a stavebné povolenie, bez ktorého nemôžu požiadať o nenávratný finančný príspevok z výzvy Ministerstva životného prostredia. A zároveň môže dôjsť aj k tomu, že príslušná aglomerácia mesto Žarnovica bude z dôvodu nedosiahnutia súladu s požiadavky smernice Európskeho hospodárskeho spoločenstva sankciovaná zo strany Slovenskej republiky, respektíve Európskej únie, pokiaľ sa kanalizácia v meste Žarnovica nedobuduje. To je všetko.
Ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, až sa chcete vyjadriť niekto. Viem, že pán predseda komisie výstavby už na minulom zastupiteľstvo o tomto hovoril, takže pani vedúca podala informáciu, že ako sme sa vlastne dohodli na spoločnom postupe, aký asi stál. Nech sa páči ešte teda až. Moja otázka by smerovala, ale myslím si, že už bolo tam odpovedané, lebo keďže sa to týka, keďže sme za konkrétne obvody, tak ja si tiež považujem za nejakú doslova až povinnosť, akože zúčastniť sa tohto stretnutia, len som nezachytil, ale asi to tam bolo odprezentované, že už boli tie pozvánky prevzaté, hej, fyzicky. Lebo to je štvrtok. Fyzicky prevzaté, áno, máme bývalého kolegu, ktorý roznáša osobne tieto pozvánky, takže tie už sú doručené a ostatné doručuje dneska ešte tie ostatné. A čo sú mimo občania Žarnovice, tak tie išli poštou, ale tí sú pozvaní až na toho 28.10., aby bol dostatočný priestor na doručenie cez poštu. Ďakujem pekne, nech sa páči, ešte sme v tomto bode nejaký dotaz. Pokiaľ nie, to, čo už tu bolo povedané, skutočne toto je dosť dôležitý projekt pre ďalší rozvoj tohto územia, ale nie len samotný rozvoj územia, ale aj samotnú kvalitu tých nehnuteľností, ktoré dnes tam vlastnia obyvateľia, možno ďalší, ktorí budú užívať nehnuteľnosti v tomto území, budú mať obrovskú pridanú hodnotu s tým, že bude nakladanie s odpadovými vodami zabezpečené v súlade so zákonom i za finančných prostriedkov, ktoré sú kryté ako dotačné zo štrukturálnych fondov. V budúcnosti, že by sa tento projekt nebodaj nezrealizoval, bude skutočne už na nákladoch vlastníkov týchto nehnuteľností, aby vyhoveli všetkým podmienkám platnej legislatívy, ktorá sa neustále sprísňuje. A samozrejme, že potom aj správne orgány musia vyžadovať striktne plnenie platnej legislatívy. Takže ja dúfam, že spravíme všetci všetko preto, aj tí, ktorí doteraz mali výhrady, že pochopia nielen teraz, až si myslia, že obhajujú pre seba výhodné riešenie, aby pochopili, že tieto riešenia, pokiaľ nebude tento projekt priechodný, budú vyložené na ich náklady a aj nebodaj na náklady tých, ktorí budú užívať tie nehnuteľnosti do budúcna. To znamená, že treba, pokiaľ tie pripomienky sú akceptovateľné a sú realizovateľné zo strany zhotoviteľa, treba ich dať na stôl, treba samozrejme počúvať obidve strany, všetky argumenty a ja si myslím, že nájdeme dobré riešenia pre obidve strany a aj pre úspešnosť tohto projektu. Dobre, z mojej strany všetko. Máte ešte niekto k návrhu na uznesenie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo súhlasí s tým, aby mesto Žarnovica, pokiaľ to bude správne hľadiska možné, bolo čo najviac dostatočné voči požiadavkám samotného zhotoviteľa pri riešení problémov, ktoré sa vyskytujú pri príprave a realizácii stavby, aglomerácia, Žarnovica, kanalizácia, čistička odpadových vôd. Hlasujeme. Poprosím vás, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme v bode rôzne. V bode rôzne je pre vás informácia a vlastne k dispozícii materiál, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie a potom by prípadne schválilo, neschválilo, ale to už nechám ďalej na predkladateľov tohto materiálu a na vás. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Predkladáme informáciu o vyhlásení dražby na Super Limo na ulici Mierovej. Mesto v predchádzajúcom období uvažovalo o vydražení predmetných nehnuteľností v areáli Super Limo a plánovalo tam vlastne postaviť parkovacie miesta.
dražobná spoločnosť, ktorá ohlásila dobrovoľnú dražbu, nám dala na vedomie, že sa táto dražba uskutoční v Obzenici a predmetom dražby sú všetky nehnuteľnosti, ktoré sa tam nachádzajú plus pozemky pod tými nehnuteľnosťami. Vyvolávacia cena je okolo, je 53 400 eur, minimálne prihodenie je 200 eur a dražobná zábezpeka je 3000 eur. Po zvážení tejto ceny a predložení na komisiu financií vlastne bolo doporučené mestskému zastupiteľstvu, aby túto nehnuteľnosť mesto nekúpilo, pretože sa tá cena javí dosť vysoká. A náklady, ktoré by vlastne boli na likvidáciu tých budov, by boli zrejme tiež dosť vysoké. A potom samotná výstavba parkovisk takisto. Takže zrejme to parkovisko, ktoré by sa tam chcelo postaviť, tak by bolo dosť predražené. Zhodou okolností tu bol včera aj exekútor, ktorý vlastne vykonal prvú dražbu tohto superlima a on tiež povedal, že tá dražba, že tá vyvolávacia cena tej dražby je dosť vysoká. Dobre, ďakujem pekne. Viete, že toto bolo predmetom vašich požiadaviek, respektíve niektorých kolegov, ako s touto nehnuteľnosťou, poukazovala sa na zlý stav a podobne, takže my sme viackrát komunikovali s tými, ktorí majú na starosti alebo respektíve majú alebo sú poverení organizovaním dražobného predaja tohto objektu, takže z tejto firmy konečne sa už rozhýbali a toto dražobné konanie sa uskutoční. Samozrejme, že tá vyvolávacia cena je takáto. Bolo to predmetom rokovania aj jednej, aj druhej komisie, pretože myslím si, že je to priestor, ktorý je celkom zaujímavý a viem si predstaviť, aby aj mesto v uverejnom záujme využilo tento priestor, ale samozrejme, že ja taktiež akceptujem tie stanoviská, ktoré boli z vlastnej príslušnej komisii, že táto cena v prípade zo sanácie tých objektov, ktoré skutočne už nič iné nečaká, by veľmi túto nehnuteľnosť predrážilo. A to nehovorím o tom, že teda potom ešte samotná realizácia nejakého verejného priestoru, ktorý by tam bol, či už tá nejaká statická doprava, že by tam bola vyriešená, pretože tých parkovacích miest sa ukazuje, že nikdy nie je dosť, hlavne v tej sídliskovej časti. Dobre, ale z mojej strany všetko, nech sa páči, predsedovia komisii k tomuto materiálu. Nie, my sme nemali komisiu. Pani predsedníčka. My sme nemali komisiu, ale v podstate pani vedúca Zahorcová povedala všetko, jednoducho tá cena je vysoká a uvidíme, čo bude po prvom kole dražby. Momentálne to je nevýhodné pre mesto. Myslím si, že áno, že takto som spodložnila s tým aj dneska na svojom rokovaní, že prvá teda vyvolávacia cena je skutočne veľmi vysoká, keď prirátame ešte aj tie ďalšie náklady, ktoré by mesto muselo teda mať pri úprave týchto nehnuteľností. Takže ja si myslím, že aj finančná komisia odporúčila veľmi racionálne v tomto kole sa nezúčastniť dražby a pokiaľ by táto dražba bola neúspešná v takejto sume, tak dražobná spoločnosť by zvažovala určite o druhom kole a s inou cenou a potom znovu by to bolo predmetom rokovania vecne príslušnej komisie, pretože podľa zákona by o tomto tak či tak mala rozhodovať mestské zastupiteľstvo, či sa zúčastníme takejto dražby, respektíve záväzku potom odkúpiť takúto nehnuteľnosť, keď by sme boli úspešní. Takže z mojej strany všetko. Máte, nechám teda, samozrejme ešte k tomuto bodu otváram rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nemáte nikto nič k tomuto bodu, uzatváram rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu
dražobného družstva, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o prvom uznesení, hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie v tomto bode je, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje, aby sa mesto zúčastnilo dobrovoľnej dražby, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Stále sme v bode rôzne. Je tam priestor aj pre iné informácie. Nech sa páči, prvé slovo má pani viceprimátorka. Nech sa páči. Ja by som chcela kolegov poslancov informovať, že vlastne v mestskej rodine volebný obvod číslo 1 máme vedomosť, že sa nachádzajú vlastne v ploštice postelnej, s tým, že aby mali informáciu, aby nevznikla nejaká panika, mesto tejto veci koná, objednalo firmu, ktorá vlastne tam robí dezinfekciu a je naplánované stretnutie hygieny plus úrad práce, aby sme posúdili a vyhodnotili možné rizika na zdravie ženov domácnosti, prípadne na rizika verejného ohrozenia. Tak len toľko, že vlastne aby nebola panika, vieme o tom a už v tejto veci konáme. Dobre. Ďakujem. Ďakujem pekne za informáciu. Máte niekto nejaký dotaz k tomu, čo tu zaznelo od pani viceprimátorky? Pán poslanec Ruber, nech sa páči. Akým spôsobom je to prenosné? Nejde to optickou sieťou. Tak keby si išiel do tej domácnosti alebo styku s tými ľuďmi, že to majú vlastne na svojom oblečení prípadne, musel by si tam v tej rodine ísť. Použia v mojej dveri. Tak treba zvýšiť kontrolu možno. Tak myslím si, že všetky zainteresované subjekty majú o tom informáciu. Tie opatrenia sa zrealizovali. Komunikovali sme so základnou školou, so špeciálnou školou, kde sú vlastne, kde navštevujú deti tieto školy. A samozrejme, že budú prebiehať aj následne ďalšie opatrenia, ktoré budú nevyhnutné. Dobre, nech sa páči ešte. Ja by som do bodu rôzne tú informáciu, ktorú máte tam v tom materiáli, informácia o výsledkoch prieskumu ohľadom plánovaného zariadenia zberu bioodpadu. Takže vidíte, tá informácia je pre vás, lebo skutočne my od 1.1., kedy naberá účinnosť nový zákon, musíme sa veľmi vážne zaoberať, ako zrealizovať všetky povinnosti, ktoré sú uložené v tomto novom zákone mestám a obciám. Tak samozrejme, že aby sme sa rozhodli pre riešenie, ktoré bude najpriateľnejšie pre väčšinu našich obyvateľov. Podľa toho zrealizovaného prieskumu zatiaľ z toho nie sme veľmi, veľmi múdri, keď si prečítate tie údaje, ktoré tam sú uvedené. Budeme hľadať riešenia, skutočne sú, aby sme pre vás zo samotného aj oddelenia alebo aj komisie pripravili také riešenia, s ktorými by sme sa stotožnili a ktoré by boli najvhodnejšie pre toto mesto, aby sme vedeli veľmi, veľmi efektívne nakladať aj s verejnými zdrojmi a samozrejme, aby sme dali zadosť aj platnej legislatíve. Chcem sa opýtať ešte pani vedúca, chcete k tomuto materiálu bližšie tú informáciu? Ja ani nie, len pre informáciu verejnosti, pretože ohľadom toho prieskumu tento dotazník bol zverejnený na internetovej stránke, bol v Žarnovickom mesačníku, bol k dispozícii u nás na oddelení výstavby investícií životného prostredia. Vyhlasovali sme to v mestskom rozhlase, že je možnosť, aby si ho prišli zobrať, no ale zo strany našich občanov, ako vidno, z toho prieskumu nie je naozaj záujem. Do prieskumu sa zapojilo len 12 občanov z nášho mesta, z rodinných domov. Vlastne týkal tento dotazník a prieskum sa týkal hlavne
občanov žijúcich v rodinných domoch v individuálnej bytovej výstavbe. Takže len toľko, aby ľudia... Takže v závere toho materiálu tam máte aj to, čo z toho vychádza, že teda ako by to malo byť riešené. Budeme hľadať skutočne vhodné riešenie a pokiaľ by bola možnosť, tak by sme na to využili aj čerpanie finančných prostriedkov zo štrukturálnych fondov. Uvidíme, ako budú vyzerať jednotlivé výzvy, tak, aby sme eventuálne sa mohli uchádzať, aby sme mohli zabezpečiť túto službu v súlade s platnou legislatívou a tak, aby bola výhodná a vhodná pre obyvateľov nášho mesta. Nech sa páči, k tomuto materiáliku pán poslanec Štefanča. Nech sa páči. Za slovo. Čo sa týka samotného dotazníku, neviem, kto ho mal na starosti alebo tak, ale keď som ho chcel ja osobne vyplniť cez internet a dal som popis do poznámky, tak mi bolo systémom odpísané, alebo teda napísané, že som tam použil nevhodné slova a neviem čo, a nedovolil mi ho doslať ani na niekoľkýkrát. Takže asi taká, alebo taký účel, alebo zmysel to malo, alebo sa to nepodarilo. A čo sa týka po prečítaní tohto materiálu, môj návrh by bol ešte taký, pokiaľ by to išlo cez granty a nezaťažilo by to nejak výrazne rozpočet mesta, či by nestalo za uváženie, že obyvateľom časti sídliska, ktorí sú majiteľmi záhradok alebo majú prenajme od mesta pozemky ako záhrady, využívajú ako záhradky, či by nebolo vhodné poskytnúť samotné kompostéry aj týmto obyvateľom. Nejedná sa o veľký počet, ale myslím si, že nakoľko poznám niektorých tých ľudí, ktorí to prevádzkujú, že im bude za veľa nosiť do tých centrálnych nádob v rámci sídliska alebo tak, a možno by to pomohlo tomu, že by to neskončilo niekde alebo tak. Ale hovorím, pokiaľ by to nezaťažilo a bola nejaká taká výzva a uchádzalo by sa o to, tak pár komposterov by sa, myslím si, že nejakým spôsobom zmestilo do toho. Nech sa páči. Ak si dobre spomínam, tak záhradkári majú v zmluvách, preto majú taký nájom, aký majú, že vlastne sa majú s nami kompostovať. Už teda niekoľko rokov, a to bola taká naša dohoda na tých záhradkárskych schôdzach, že pokiaľ mestský podnik služieb kosí a malé obecné služby, že si teda môžu prihodiť na tú našu kôpku tam toho odpadu, ale stáva sa, že my vlastne spracujeme sídlisko a zapíš sa tam objaví zeleň. Takže vlastne potom by sa možno muselo zvažovať o najmä vyššom na tie záhradky, lebo vlastne teraz už majú kompostovať. A nerobia niektorí. Neviem, ja nie som majiteľom, ani som nebol majiteľom takéto záhradky. Nemyslím tie záhradky, čo sú na Kalvárii, alebo v časti Kalvária. Myslím tí, čo sú za bytovými domami. Takže pokiaľ je to tam zahrnuté, treba to tým ľuďom zdôrazniť. Alebo potom už treba niekoho, toho človeka, ktorý si neplní, alebo obyvateľa, ktorý si neplní, alebo nejakým spôsobom porušuje tieto zmluvné dohody, tak nejakým spôsobom ho upozorniť alebo prípadne sankciovať, alebo tak, akože sú to permanentne stále tí istí a trpia na to, alebo doplácajú na to aj ostatní v tej časti. Ďakujem pekne, mne nepriáleží komentovať vystúpenia, ale chcem len do pozornosti, že sú vlastne dva typy záhradkárov, o ktorých sa asi bavíme. To sú jedni, ktorí sú vlastníci nehnuteľnosti, sú to aj štandardní daňoví poplatníci, ktorí jednoducho majú nejaké práva a povinnosti, a potom sú tzv. Nájomní užívateľia, aby sa potom zohľadnilo posudzovanie takýchto požiadok aj na finančnej komisii, pretože skutočne je rozdiel, keď niekto je vlastník niečoho a treba je len dočasný využívateľ, možno za výhodnejších podmienok ako ten vlastník, aby sme proste takouto službou neznevýhodňovali jedného alebo respektíve druhého, hej. Ja už si myslím, že táto pripomienka im nezáleží, alebo mne nenáleží, aby som ju hodnotil, ale skôr náleží do rokovania finančnej komisie, aby sa skôr zaoberala aj s takýmto kritériom pre vyhodnotenie, či vyhovieť bez rozdielu týmto skupinám. Ja samozrejme, že budem akceptovať rozhodnutie mestského zastupiteľstva, pretože sa rozhodnete, že vy
schválite takúto požiadavku všetkým bez rozdielu, tak ja jednoducho nemám nejaké podmienky, budem to musieť akceptovať. Nech sa páči, pán poslanec. Mne nedá v tomto bode, ďakujem za slovo, mne nedá v tomto bode sa tak trochu podeliť s takou skúsenosťou a možno si zoberiem na pomoc za pána riaditeľa mestského podniku. Ja neviem, ja ohľadom toho separovania, jasné, máme zberový kalendár, máme nejaké dátumy, máme termín. Neviem posúdiť bytovky, hej. Ale ja sám osobne vidím, keď idem našou ulicou Slobody, ja osobne nepotrebujem ten kalendár, dátum, ja vidím z domu a ja pri každom dome vidím tie smetné rádoby alebo vrecia a tedy si spomeniem, ho musím sa vrátiť a vyložiť. Tu je len posledne, čo som sa stretol s takou skúsenosťou, že napríklad na ulici Kukučínovej ma oslovili obyvatelia, že im nevyhovuje systém vrecový, ale možno, že by privítali systém zberných nádob. Viem, že je nejaké VZN-ko, ktoré o tých umiestneniach asi pojednáva, s tým, že jasné, že by to nebol problém, len to zase vzniká otázka, že jedným obyvateľom by to vyhovalo tak, druhým tak. Ako, neviem, chcem tým poukázať, že neviem, ako stojí Žarnovica, či ostatné mesta menej separujú, viac separujú, akože, ale ja mám pocit, že separuje sa, nech som povedať, že dostatočne môže, ako v miere, ale tá separácia asi prebieha, je to asi záujem, alebo to, že od toho prvého máme tento nový zákon a mne osobne chýbalo napríklad pri tej prezentácii, lebo viete, niekomu poviete susedový komposter, on sa na mňa povie, to je čo? Hej, tak aspoň tam boli nejaké litre, alebo objemy, alebo že, ako lebo, akože ja si myslím, že keď chcel sa toho robiť, či by to chcel, ak som to už vysvetlil, tak jasné, samozrejme, že by som to chcel. Možno len na margo toho dotazníka, že to tí ľudia sa tak málo zapojili, aj to je nejaký dôvod toho, že možno ani netušia, o čo sa jedná. Určite áno, a čím ďalej budeme o tom viacej hovoriť, tak sa tie informácie rôznymi kanálmi k ním dostanú, ja súhlasím s tým a treba povedať, že my nie sme v takej situácii, že by sme si mohli dovoliť, aby sme mali dva druhy k dispozícii zberu pre obyvateľov, pretože taký istý poplatník je aj obyvateľ bytového domu na sídlisku, čo sa týka likvidácia nakladania s odpadom, ako je aj poplatník v individuálnom bytovej výstavbe. To znamená, že potom každému by sme zabezpečili takúto službu. Neviem si to dosť dobre predstaviť. Preto sa rozhodlo uznesenie zastupiteľstva, že takto bude zabezpečovaný zber. To znamená, že sú to presne stanovené, kde sú tzv. Tie spoločné nádoby a kde je zabezpečený individuálny vrecový zber, tak ako to momentálne funguje, pretože aby sa nestalo to, že jedna časť obyvateľov bude mať k dispozícii dva druhy spôsobu služby likvidácie, ale jedna len jednu a potom sa pravomôže niekto, takistý daňový poplatník, obrátiť na nás, že jednoducho toto uznesenie je diskriminačné a bude takú istú službu požadovať a myslím si, že by sme to museli dať do súladu s jeho požiadavkou. A taký luxus si myslím, že si nevieme dovoliť zabezpečiť zber pre 6,5 tisíc obyvateľov dvojakým spôsobom. Preto sa musí toto zastupiteľstvo rozhodnúť, buď taká alebo taká možnosť. Ja som o tom presvedčený. Nech sa páči, pán poslanec. Neviem, z vlastnej skúsenosti, keď som býval na sídlisku, ešte ľudia mali problém do koša s recyklovateľným odpadom prejsť nejakých 50 metrov. Neviem si predstaviť niekde na ulici Slobody alebo na niektorých uliciach, že by išiel 100 metrov. Ktorý mal zbernú nádobu niekde, lebo rozmiestnenie u každých 50 metrov asi nie je prípustné. To je požiadavka od občanov. Ja viem možno, že jeden, dvaja, traja povedali, ale z logického hľadiska neviem si to predstaviť. Aby som 100 metrov vyšiel, tých ľudia určite nepovedal. Áno, všeobecná skúsenosť je taká, ako spomínal pán poslanec Hubert, že je problém. A čo sa týka toho separovania, už ten dotaz tu bol, my sme znovu prehodnocovali tie čísla, ktoré neboli zapracované z tzv. Právnických osôb a fyzických osôb, ktoré samostatne na zbernom dvore zabezpečovali prísun separačných zložiek, takže zhruba sa pohybujem v takých intenciách, lebo minule tu bol taký dotaz, a neviem, či konkrétne nie od vás, pán poslanec, že prečo tam poklesli tie čísla, tak my sme sa s tým zaoberali a samozrejme, že do tejto zložky neboli tie ostatné subjekty, takže my keď sme komplet vyseparované objemy dali dokopy, takže je to v intenciách tých minulých rokov a v niektorých položkách sa dokonca zvyšuje ten objem. No, nech sa páči, pane. Zostoje, keď chcem
vyjadri k tomu systému zberu vlastne separovaného odpadu. Keď si zoberieme, že vlastne z rodinných domov sú 110 alebo 120 litrové vrecia na plasty, keď máme 10 rodinných domov, z 10 rodinných domov je jeden zvon, že tá frekvencia zvozu by bola 3-4 krát za mesiac a takto je zabezpečený, by som povedal, lepší komfort, že to zoberiem od toho domu. Neviem si predstaviť tých nádob, koľko by mesto muselo nakúpiť na objem. Z tých bytoviek, áno, nemá to kde akože uložiť tie vrecia, ale z tých rodinných domov si myslím, že aj komfort, aj zase tá finančná analýza, keď sa zoberie, akože umelo by sme si to sami predražili. Asi toľko na vysvetlenie na tie zberné. Nech sa páči, ešte pani prednáska. Ja by som ešte len toľko chcela dodať, že koncom roka, prípadne začiatkom budúceho roka, bude pravdepodobne tu na tomto fóre širšia rozpráva zrovna o systéme zberu, ktorý budeme zavádzať na budúci rok, takže potom by som poprosila aj o pomoc poslancov, aj vlastne o tie názory, že aké to nové prezidentko príjmeme. Keďže nový zákon nám ukladá nové povinnosti, je priestor na zmenu. Dobre, ďakujem pekne. Pani poslankyňa Lauro. Ja by som sa ešte chcela opýtať, či pri tých 300 kusoch kompostérov do súkromných záhrad rodinných domov, vlastne, či sa uvažuje s každým rodinným domom, či je tam nejaká rezerva, alebo nemám prehľad, koľko je rodinných domov. Mám okolo 900. Podľa čoho sa potom bude robiť ten výber? Len podľa záujmu ľudí? Aby 300 komposterov je vyslovene len pre záujemcov, ktorí sa rozhodnú už kompostovať. Nikoho nemôžno prinútiť, že teda kompostovať bude. Tak. Tak či tak, už potom preberá na seba tú zodpovednosť, že bude takýto biologicky rozložiteľný odpad, bude likvidovať na vlastné náklady a ďalej nebude zaťažovať mesto. Je otázka, vychádza sa z nejakých skúseností, ktoré doteraz mesto má, na takéto požiadavky a pokiaľ to bude akceptovateľné, áno, pokiaľ to bude akceptovateľné a finančne únosné pre mesto a nebude, aby sme mohli ísť do nejakého projektu, tak určite, že by sme sa pokúsili zabezpečiť aj vo väčšom rozsahu. Pokiaľ by bol záujem, samozrejme, aby sme nešli do niečoho, čo potom nebudeme vedieť doložiť pre riadiaci orgán, viete, my pôjdeme do projektu s neskutočným počtom takýchto spôsobov likvidovania a nebudeme to potom vedieť doložiť a deklarovať tie záväzne nejaké hodnoty pre ten riadiaci orgán a aby sa nestalo, že aby sme nemali nejaké spätné finančné plnenie voči riadiacim orgánom, buď teda vrátenia finančných prostriedkov alebo nebodaj takéto finančné podpory celej. Takže treba si myslím skôr hľadať riešenia, na ktoré by sa dalo postupne nadväzovať a nie ísť do nejakého záväzku, ktorý by sa nám mohol vymstiť. Ale to bude o tom, presne to bude predmetom podrobného rokovania, podrobnej rozpravy na ďalších zastupiteľstvách. Pretože my budeme musieť prijať účinnosťou od 1.1. nové všeobecné záväzné nariadenie, aby sme boli súlade s novou platnou legislatívou. Dobre, nech sa páči, sme ešte v tomto, tejto informácii, respektíve v bode rôzne. Pokiaľ nikto nemá do bodu rôzne, nič. Nech sa páči, pani poslankyňa, pardon. Prosíte, či by sa nedali opíliť stromy na sídlisku. Ráno som mala problém prejsť po chodníku, keď si vystrem dážnik, tak tie lipy sú tak nízko, že som musela prejsť na cestu aj po ceste. A takisto ako sú parky, kde parkujú, tak tam tie stromy sú tiež nízko, že sa nedá tam zaparkovať autami. Tak sa rozrástli vlastne cez leto tie stromy. Vedľa novej školy, ten chodník, čo je, tak tade sa nedá prejsť, keď si vystrenie do dážnik. Úplne tak je to. Poznačíme si to, pokiaľ by to bolo také nejaké jednoduché riešenie, lebo už konáre opíliť, aby sa dalo vlastne tade prejsť. Neviem, či ja som taká vysoká, že keď si vystrem dážnik, že som mala problém tade ráno prejsť. Dobre, samozrejme, že
budeme musieť vyhodnotiť túto požiadavku, pokiaľ to bude možné, tak to hneď zrealizujeme, aby aj v priebehu zimného obdobia sa nestalo niečo podobné s nejakým ťažkým a mokrým snehom. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, sme bude rôzne. Pán poslanec Lichovec. Niekedy na jar som tu riešil nejaké čistenie vodných tokov na oboch po zámčiach. Neviem, zatiaľ sa nič nekonalo, že riešil niečo s lesmi alebo nie ohľadne tejto veci. Ktoré čistenie vodných tokov? Tie potoky. Aj na malom, aj na veľkom podzámku. My sme riešili jedine odškodnenie toho, kde bolo počas kalamity. A tá požiadavka išla celkové a samozrejme, že pokiaľ lesy nás informovali, kde vyhodnotili ako situáciu takú, že musia zabezpečiť svoje zákonom, im je veľmi ťažko preukázať, že si neplnia zákonné povinnosti. Takže až tento vodný tok nebol riešený, tak určite nepovažovali za potrebné, aby naše požiadavky akceptovali. Sú to viac menej tie vodné toky, ktoré sú využívané a poškodzované aktívnou ťažbou. To je okrut, lukavická časť. Takže tým venujú pozornosť. Nech sa páči, pani vedúca. To poveda, že my ako za oddelenie sme písali na lesy žiadosť na prečistenie týchto tokov, no ale neurobili to. Takže ako písalo sa, ale my nemáme takú moc, aby sme ich donútili, že to vyčistia. My nie sme správny orgán, ktorý im to môžeme nariadiť. Nech sa páči. Druhú vec, tiež som tak pol roka dozadu možno viac riešil pridanie dvoch pouličných lám na Revišskom pozámči. Neviem, či fakt je toto štádiu, či sa to bude realizovať, alebo nebude. Neviem. Takže je to zrejme, tam idú postupne tie objednávky na pána riaditeľa. Takže pani vedúca, neviem, či to išlo zo správy majetku takáto. Chcem sa opýtať, je to... Húte sa dávali, to sa tu už odsúhlasovalo. V rozpočte to je kryté, takže pravdepodobne by to malo byť aj zrealizované. Dobre, nech sa páči, sme ešte bode rôzne. Pán poslanec Štefančan. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať, vlastne bola vykonaná deratizácia v časti sídliska, čo sa týka kanalizácie. Dostal som aj list ohľadom teda tej výzvy. Následne som si potom overoval, že kedy prebehla. Ale asi pani inžinierka Staňová to môže potvrdiť, lebo som počul, že ona bola osobne pri niektorých miestach a obliadkách a fotení. A niektoré tie miesta sú v kritickom stave, čo sa týka nejakého prevrtania a tak, a hrozí tam nejaký aj úraz, prípadne nejakých detí pri hre alebo tak, že či teda bude následne ešte vyzvané Stredoslovenská vodárenská spoločnosť nejakej náprave toho podložia alebo tak, alebo toho okolia, alebo akým spôsobom by sa to dalo riešiť. To sme im nepísali, ale ako môžeme ešte, lebo oni boli tam, videli, aký je tam stav. Čiže aj tie šachty, že sú pod ryté vlastne tými podkami. Aj to okolie, áno, ale... Tam je diera, v niektorých častiach je diera na diere, akože, takže to je, tam je riziko toho, že... Môžeme im ešte napísať, ale tam je im vyzvať. Dobre, pani vedúca. Tu deratizáciu vykonali. Poznáš, či si treba tam zabezpečiť aj fotodokumentáciu a obrátiť sa písomne na prevádzkovú spoločnosť s tým, aby pokiaľ teda je to fakt doložiteľné a bude úplne jasné aj z tej nejakej prílohovej časti, že je to ich povinnosťou, alebo respektíve je toto spôsobené tým, že je prevádzkovaná tá kanalizácia nimi a upozorniť na to, aby si splnili nejaký záväzok, ktorý tam majú ako prevádzkovateľia. Dobre? Takže ďakujem pekne. Pán poslanec, ešte ďalej ideme. Na chodníku ulica Bystrická ako konč a ten na križovatke železničná. Ten chodník po pravej strane, keď sa vychádza ako smerom na železnicu alebo tak, v
v takomto daždivom období končí proste s nejakým znížením a je tam permanentne voda, stojí tam voda. Čiže tí ľudia schádzajú na komunikáciu na vozovku a takisto je tam kanál, takže prechádzajú už skôr, vychádzajú von, takže keby sa to dalo niekedy v budúcom období zahrnúť do nejakej úpravy. Môžem poprosiť, presnejšie potom skonkretizujte pani vedúce a dáme to hneď. Ako končí chodník vlastne v križovatke Bystrická a Železničná? Ja by som potom už presnejšie vás poprosil, však dobre. Asi nie je problém. Áno. Nech sa páči. A zároveň vlastne som bol niektorými občanmi aj mesta Žarnovice, ale aj mimo z okolia nejakým spôsobom upozornený alebo niečo také, že proste či by nebolo stalo za zváženie označenie nejakých hlavných vlastne, keď príde sem človek, ktorý nie je známy, ako v meste nie je zorientovaný, že smerom, ja neviem, vystúpi pri moteli a keď chce ísť na železničnú stanicu, nejaké smerové tabule. Aspoň proste tie hlavné. Niekedy v budúcnosti a tak, takisto zase vystúpi na železnici a nevie, ako sa dostane do centra alebo ako by mal, takže sa pýtajú a tak, že čipy, pretože niektoré okolité dediny alebo obce, okolité mesta to už majú, takže hovorím tak, ako budú dochádzať v budúcnosti finančné prostriedky, zahrnú to do nejakého plánu a nejaké značenie, hlavne tie, buď hlavné ulice, alebo hlavné nejaké významné body v meste, ako také. Nemyslím firmy, značenia, žiadne reklamné tabule alebo podobné, ale ide o tie body, ktoré sú zaujímavé, či už zdravotné stredisko, poviem príklad, alebo tak. Chcem povedať, že v programe hospodárskeho sociálneho rozvoja máme to schválené ako informačný systém. Vzhľadom na to, že doteraz prebiehajú stále také, by som povedal, väčšie nejaké investície, ktoré by mohli byť ešte nepostihnuté týmto informačným systémom a aj priorita tých investícií je v takom rozsahu, že niekde to mám v nejakom poradí. Takže podľa toho harmonogramu, ktorý tam máme, tak máme to tam zaradené, takže dúfam, že príde aj na túto požiadavku. A pokiaľ viem, tak z centra je železničná stanica značená, ale aj tie ďalšie body, ako je pošta, ktoré sa bežne používajú, alebo teda ľudia hľadajú, tak si myslím, že to bude potrebné označiť. Dobre, nech sa páči. Ešte k tomu značeniu by som rád, pokiaľ bolo mesto pri vstupe z každej strany informovalo, alebo mesto, aby informovalo, že je monitorované kamerovým systémom, aby tí ľudia, ktorí prichádzajú do mesta, aby mali o tom vedomosť. Dobre, zvážime túto pripomienku. Samozrejme, že musíme sa zase správať, alebo teda takéto označenie, či je to svoje s platnou legislatívou. Pán náčelník, poznačte si to, pokiaľ to nebude v rozpore s nejakou legislatívou, tak nevidím dôvod, aby sme to nezabezpečili. Dobre, je to oficiálna požiadavka, teraz sa nemusíme baviť, či to je niekde, preverí sa to a poskytne sa adekvátna odpoveď pánu poslancovi. Dobre, nech sa páči, sme boli rôzne stále. A pokiaľ teda nemáme už do bodu rôzne nič, respektíve nechcete využiť ten priestor, tak mi dovolte, aby som prečítal do bodu číslo 7, to sú interpelácie poslancov. Pokiaľ nie, prejdeme teda k ďalšiemu bodu, to je bod číslo 8, to sú interpelácie občanov, občiansku verejnosť. Nevidím, že by sme tu mali na dnešnom rokovaní. No a samozrejme, že tým pádom prejdeme k bodu číslo 9. A dovolte mi ešte, aby som na záver poďakoval našim hasičom, ktorí už jednoducho sú známi tým, že sú veľmi aktívni a ochotní a pomohli veľa technických a iných problémov vyriešiť obyvateľom, ktorí sa na nich obrátili, tak dokonca jedna staršia a postaršia pani
išla špeciálne na z vedľajšej obce na mestský úrad, aby na sekretariáte poďakovala za ústretovosť členov dobrovoľného hasičského zboru, členov hasičského zboru mestského mesta Žarnovica za to, že pomohli vyriešiť jej veľký problém. Sa mi zdá, že to bolo so studňou a ešte s nejakým prepojením, pretože bolo to pre ňu životne dôležité. Všetko jej vyriešili a že sa nestačila diviť, že nejaká inštitúcia ešte existuje, ktorá vie obyčajnému človeku takto pomôcť, tak preto prišla s týmto poďakovaním, takže ja to chcem povedať tu na zastupiteľstve, aby sa to skutočne dostalo ku všetkým, ktorí sledujú prenosy z tohto zastupiteľstva aj k vám vystrojovaný. Už majú znovu nové vozidlo, na ktorom disponujú takou technikou až do veľmi vysokých výšok, kde môžu vykonávať zásahy a eventuálne môžu byť aj pomocní komukoľvek, či už fyzický alebo právnický osob, ktorí ich pomoc budú potrebovať. Takže ja som sa stotožnil s názorom tej pani, že sú to chlapci, ktorým treba poďakovať za to, čo robia. Robia to dobre. Takže ja som si povinnosť zločiny splnil, sme v bode záver. Chcem vám všetkým poďakovať za účasť na dnešnom rokovaní a teším sa na najbližšie stretnutie s vami. Ďakujem pekne. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimirová a Kamil Danko ako obyvatelia Žarnovice a mesto Žarnovica.